Vítame vás na dnešných bohoslužbách. Dnešný deň nazývame Veľký piatok. Tento deň si celý kresťanský svet pripomína udalosť, ktorá je naozajstným stredom dejín. Ukrižovanie Ježiša Krista, Božieho Syna, predelilo históriu a predelilo aj smerovanie našich životov. Veľký piatok by sa mohol zdať ako koniec všetkého dobrého, ako absolútna prehra. Ale v skutočnosti je Veľký piatok dňom víťazstva. Kríž mal vystrašiť, ale v skutočnosti prebudil vieru. Mal byť brutálny a násilný, ale stal sa našim pokojom. Mal vykoreniť vieru, ale stal sa jej semenom. Mal zapchať naše ústa, ale my o ňom spievame v piesniach. Príďme dnes spolu ku krížu. Aj v týchto piesniach, ktoré budeme spievať, aj v tomto čase, kedy budeme môcť spoločne uctievať Boha, nech naozaj Duch Svätý oživuje pravdu o kríži v tento deň, v našich životoch. Ježiš je živý, skrze svojho Ducha Svätého je prítomný, aj na tom mieste, kde sa práve nachádzaš. Buď požehnaný. Otče náš, všetko si nám dal. Otče náš, si nám na kríž si poslal, novú šancu daroval, môj hriech navždy si zmazal a do kráľovských šiat ma dal. Otče náš, všetko si nám dal. Otče náš, syna na kríž si poslal, novú šancu daroval, môj hriech navždy si zmazal a do kráľovských šiat ma dal. Otče náš, všetko si nám dal. Otče náš, syna na kríž si poslal, šancu daroval, môj hriech navždy si zmazal a do
veril našej zvesti a na kom bolo zjavené ramene Hospodinovo. Lebo vyrástol pred ním ako nežný prútok a ako koreň z vyprahnutej zeme. Nemal postavu ani dôstojnosť, aby sme ho obdivovali, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a opustený ľuďmi. Muž bolestí, ktorý poznal nemoci, ako niekto, pred kým si ľudia skrývajú tvár. Opovrhnutý bol a nevážili sme si ho. Ale on niesol naše nemoci. Vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený, ale on bol prebodnutý pre naše priestupky, zmučený pre naše neprávosti. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. My všetci sme blúdili ako ovce, všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Strápený pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. A neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Väzením a súdom bol odstránený, ale kto sa stará o jeho údel? Lebo bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebolo lsti v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou. Ak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť, skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. Pre námahu svojho života uzrie svetlo. Svojim poznaním môj spravodlivý sluha dá spravodlivosť mnohým a ich neprávosti sám vezme na seba. Preto mu dám podiel s veľkými a s mocnými sa bude deliť o korisť, pretože obetoval svoj život na smrť a počítaný bol s priestupníkmi, hoci on niesol hriechy mnohých a zastúpil priestupníkov. Istotu vzácnu v srdci už mám, spasil ma Ježiš, Boh môj a Pán. Bremeno hriechom z duše mi sňal, dedičom Božím, tak som sa stal. Amen.
mi zmenil v svätý svoj chrám. V predivnej sláve zjaví sa v ňom po všetkom všetky je mi tu on. Za súčich chváli radostný Boží trón, sláva Ti, Pane, spásu ženám, srdce a dušu obec Ti dám. Istotu vzácnu v srdci už mám, spasil ma Je. Same dobré veci dá. Aj v skúškach dní chcem zostať s ním, nehľadím späť, som slobodný. Ježiš, stačíš mi sám. Ježiš, stačíš mi prežívať. Všetko s ním chcem zažívať a v nebi domov mať. Aj chvíľach zlých chcem byť verný. Ježiš je tu, buď oslávený. Stačíš mi sám, Ježiš, stačíš mi sám. Všetko v Tebe mám, viac nechcem, všetko v Tebe mám. Rozhodol som sa i za Ježišom už nikdy späť. Nikdy späť. Rozhodol som sa i za Ježišom už nikdy späť. Už nikdy späť. Svet leží za mnou a kríž predo mnou. Už nikdy späť. Už nikdy späť. Svet leží za mnou a kríž predo mnou, už nikdy späť, už nikdy späť. Ježiš, stačíš mi sám, Ježiš, stačíš mi sám. Všetko v Tebe mám, viac nechcem. Všetko v Tebe mám, rozhodol.
radosťou som sa i za Ježišom už nikdy späť, už nikdy späť. Rozhodol som sa i za Ježišom už nikdy späť, už nikdy späť. Svet leží za mnou a kríž predo mnou. Leží za mnou a kríž predo mnou. Už nikdy späť, už nikdy späť. Pavol apoštol v prvom liste Korinťanov v 2. kapitole v 2. verši hovorí tieto slova. Rozhodol som sa totiž, že medzi vami nebudem poznať nič iné, okrem Ježiša Krista a to ukrižovaného. A potom v liste Galackým píše v 6. kapitole tieto slova v 14. verši. No ja sa v nejakom prípade nechcem chváliť ničím, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista, prostredníctvom ktorého je pre mňa svet ukrižovaný a ja pre svet. Nebudem sa chváliť ničím iným ako krížom Ježiša Krista. Toto sú slova apoštola Pavla. Všetci radšej hovoríme o nedeľnom vzkriesení, ale Pavol hovorí o kríži a hovorí o tom, že sa chce chváliť týmto krížom, že chce o ňom hovoriť, že ho chce zdôrazniť. Nehovorí o Kristovom učení, nehovorí o Kristových zázrakoch, uzdravenia, nehovorí o Kristovej sociálnej práci, ako pozdvihoval ľudí, ako sa sklonil k hriešnikom. Dokonca nechce hovoriť o Ježišovom slávnom druhom príchode, ktorý veríme, že príde, ale v prvom rade hovorí o kríži. Ježiš neprišiel len priniesť nové učenie. Ježiš neprišiel len uzdravovať ľudí, on prišiel, aby zomrel na kríži. A to je to, čo si dnes pripomínajú kresťania po celom svete. Kríž. Niečo veľmi zvláštne. Dnes je kríž niečo veľmi bežné. Už sme si na neho zvykli. V ničom nás neprekvapuje. Kresťania si ho nosíme na krku, máme ho na svojich bibliách, vidíme ho na rôznych miestach. Ale v dobe, keď to píše Pavol, bol kríž niečo nechutné. Niečo nepríjemné. Niečo, čo evokovalo rímsku nadvládu, čo evokovalo rímsku brutalitu. Ukazovalo to pokorenie a podvolenie si sveta Rímanmi. Kríž bol totiž popravčí nástroj, na ktorom zomierali najhorší zločinci potupnou smrťou. Plnou bolesti. Malo to pokoriť ľudí, bolo to pomalé mučenie, výstraha pre všetkých, aby sa ľudia báli prestupovať zákon. A Pavol paradoxne hovorí, ja sa nechcem chváliť ničím iným, len krížom nášho Pána Ježiša Krista. Matúš a Marek, evanjelisti a takisto aj Ján hovoria veľa o utrpení Ježiša Krista. 1/3 Matúša a Marka sú texty, ktoré hovoria o Ježišovom ukrižovaní. Takmer polovica Jánovho evanjelia hovorí o tých posledných udalostiach spojených so smrťou Pána Ježiša Krista z tých posledných dňoch. A aj keď sa pozrieme do starej zmluvy, tak aj stará zmluva, je tam mnoho proroctiev o Ježišovej smrti, o Ježišovom ukrižovaní. Dokonca aj celý obetný systém starej zmluvy je predobrazom utrpenia Pána Ježiša Krista na kríži. On bol tou jedinou dokonalou obeťou, v ktorej sa naplnili všetky ostatné obete starej zmluvy. Prečo je kríž taký dôležitý? Prečo musel Ježiš tak veľmi trpieť? Neexistovala iná cesta? Neexistoval iný spôsob? Ak by bol existoval, tak určite Boh by to urobil inak, pretože toto bola nepríjemná vec. To bolo niečo veľmi ťažké pre Boha Otca, pre Syna, ale toto bola jediná cesta. Aj keď sa Pán Ježiš modlí v Getsemanskej záhrade, hovorí, Oče, ak je to možné, odním odo mňa tento kalich. Ak je to len možné, odním odo mňa tento kalich. Ale iná cesta neexistovala. Prečo musel Ježiš trpieť? Nebol to justičný omyl rímskeho práva. Ani to nebola úkladná vražda židovských autorít, ani nezabili ho Rímania, ani Židia. Ale Ježiš hovorí sám o sebe. Čítali sme si to túto nedeľu
v Jánovi v 10. kapitole, 17. a 18. verši. Otec ma preto miluje, že dávam svoj život, aby som ho opäť prijal. Nik mi ho neberie, ja ho dávam sám od seba. Mám moc ho dať a mám moc ho zasa prijať. Taký príkaz som dostal od svojho otca. Ježiš hovorí, ja som ten, ktorý určuje, ja som ten, ktorý dáva a ja som ten, ktorý by som mohol aj zobrať. Nikto mi ho nemôže zobrať, môj život, bez toho, aby ja som to dovolil, aby som ho ja dal. A toto je to, čo Ježiš robí na kríži. On sám sa rozhodol, že zomrie touto smrťou, pretože nebola iná cesta. Nie, že pre neho nebola iná cesta. Nebola iná cesta pre nás, aby sme sa dostali k Otcovi. Aby sme mohli byť naozaj tam, kde chceme všetci byť. V poriadku. Aby sme mohli byť v tom Božom zaopatrení. Aby sme mohli byť v Božom pokoji. Aby sme mohli mať budúcnosť tu na tejto zemi v slobode od hriechu a vo večnosti s našim Otcom. Prečo sa takto rozhodol, že dá svoj život? Prečo musel Ježiš trpieť? Znovu sa pýtam. Kríž poukazuje na naše hriechy. Kríž poukazuje na vážnosť nášho hriechu. Kríž poukazuje na to, že taký vážny bol náš hriech, že živý Boh musel takto potupne zomierať hroznou smrťou na kríži. Predtým musel byť takto zbičovaný, takto vysmievaný celými tým dávom. Keď išiel s tým krížom cez Jeruzalém po tej ceste Via Dolorosa a niesol ten kríž pre nás, trpel výsmech, nebol obdivovaný. A ako sme počuli, nebol krásny, bol pohrdaný, pretože ten kríž musel vytrpieť v takejto hroznej forme. Taký vážny je náš hriech. Hriech, ktorým sme všetci postihnutí, ktorý máme, a kým nás nevyslobodí moc Kristovho kríža, tak má nad nami tento hriech moc. Ježiš zomiera za hriech všetkých ľudí, celého sveta, za hriechy celého sveta. A vidíme to aj, zomiera za hriech Kajfáša, židovského veľkňaza, ktorý sa podielal na tom procese. Hriechom Kajfáša bola jeho pýcha, jeho sebastrednosť. Jemu veľmi záležalo na jeho titule. Jeho urážalo to, aj všetkých Židov, urážalo to, že Ježiša Krista nasledujú zástupy a od nich sa odvracajú. On bol v strede svojho sveta. On bol sám sebe pánom. A to je aj hriech mnohých z nás. Aj dnes my sme sebeckí a zameraní na seba, na vlastné potreby. My chceme, aby sa to všetko točilo okolo nás, čo nám vyhovuje, robíme len to, čo nám vyhovuje. Zaoberáme sa len tým, čo sa nám páči, čo my chceme. A toto je hriech sebectva a pýchy. Ale Ježiš zomiera za tento hriech. Ježiš zomiera za hriech Piláta, ktorým bol strach z ľudí a snaha páčiť sa ľuďom. A toto je aj hriech mnohých z nás. Keď sa bojíme, čo ľudia povedia, keď budeme hovoriť o Ježišovi Kristovi, čo ľudia povedia, keď sa priznáme ku Kristovi, čo ľudia si budú myslieť o nás, aký sme možno staromódni, aký sme možno svetuškári, aký sme čudáci. Ale Ježiš zomiera aj za tento strach, za tento hriech, ktorý je v našich životoch. Ježiš zomiera za hriech Herodesa, ktorý žil nemorálny život, prevrátený život. Žil so ženou svojho brata Filipa a zároveň pozeral po jej dcére Salome. Chlípne. Bol to človek plný nemorálnosti a hriechu a Ježiš zomiera na kríži za tieto nemorálne hriechy. Keď si hriešne zmýšľal, keď si hriešne pozeral, aj konal nemorálne veci. Za každú jednu prevrátenosť Ježiš zomiera na kríži. Ježiš zomiera za hriech Judáša, hriech zrady, ale hriech chamtivosti. A niektorí z nás máme problém s chamtivosťou. Zarábame na tých, ktorí sú slabí a vykorisťujeme ich. Pýtame si pri vysokú mzdu možno za našu prácu, ktorú možno nerobíme legálne. Okrádame štát o dane. To všetko sa deje kvôli našej chamtivosti. Preto, aby sme zarobili,
predávame svoju dušu. Preto, aby sme zarobili, predávame náš čas, naše vzťahy, našu rodinu, aby sme zarobili na niečo, čo si môžeme kúpiť. A všetko to robíme preto, že možno peniaze majú prílišnú moc nad tvojim životom. Len, aby sme zarobili o niečo viac. Ale Ježiš zomiera aj za tento hriech chamtivosti. A vyslobodzuje z tejto chamtivosti. Ježišov kríž môže vyslobodiť z každého z hriechov. Ježiš zomiera aj za hriech toho davu, ktorý sa nám zdá možno ani neviditeľný. Tento hriech bola ľahostajnosť tých ľudí. Bolo im jedno, čo sa s Ježišom dialo. Možno len mlčali, možno neboli v tom zástupe, ktorý kričal, ukrižuj ho. Ale bolo im to jedno, čo sa deje, aká nespravedlivosť sa deje. A to je aj problém mnohých z nás. Sme ľahostajní, keď vidíme neprávosť, keď vidíme, že slabých niekto utláča. Neriešime veci, nezastaneme sa slabých, keď sa im nedostáva spravodlivosti. Ale Ježišov kríž to všetko mení. Ježišov kríž prináša zmenu a slobodu od týchto vecí, od týchto strachov, od tohto hriechu. Ježišov kríž mení všetko. Misijná organizácia Christ for All Nations, ktorú založil Reinhard Bonnke, mala kampaň od minusu k plusu. Možno si to pamätáte. Od minusu k plusu znamená, poukazovalo na kríž. My sme žili na našej horizontálnej úrovni v mínuse. Neustále náš život bol v nedostatku v mnohých oblastiach, ale keď prišiel Ježiš Kristus, urobil z nášho mínusu plus a spojil nás s nebom. Tým, že nás spojil znovu s Otcom, tým, že cez kríž nás pripojil k nebu, priniesol to vyslobodenie z toho bremena hriechu, z toho poviazania hriechom, z toho všetkého, čo ten hriech zle narobil vo svete. On môže zmeniť môj a tvoj život. Kríž je to, čo robí z nášho mínusu plus. Kríž na začiatku mohol vyzerať ako prehra, ale stal sa víťazstvom. Kríž je miesto, kde si môžeme uvedomiť svoje hriechy a kríž je miesto, pri ktorom dostávame milosť. Moc kríža môže vyslobodiť z moci hriechu. My sami totiž nevieme čeliť všetkému tomu lepkavému, vtieravému pokušeniu hriechu. Hriech je pasca, ktorá sa na začiatku zdá lákavá, ktorá vyzerá príjemne, ale keď sa do nej zamotáme, tak to, čo sa zdalo príjemné, má zrazu čudnú pachuť. Hriech nižší dušu človeka. Chceš stále viac a viac a myslíš si, že tá prvotná chuť sa znova dostaví, ale je to ako droga, ktorá už neúčinkuje a potrebuješ viac, aby si mal nejaký účinok. A v podstate ničí celý náš život. Hriech ničí dušu človeka, vzťahy medzi ľuďmi a oddeluje nás od zdroja života. Od Boha Otca, od toho, ktorý nám dáva život. A Ježiš zomrel preto, aby sme nemuseli zomrieť. Aby sme neboli oddelení od tohto zdroju života. Dnes sa celý svet pozerá na kríž a pýta sa, prečo? Možno mnohí ľutujú Ježiša a nechápu, že on trpel práve kvôli nám. Práve kvôli tebe. Ježiš zomrel preto, aby si nemusel zomrieť ty. V jeho smrti je víťazstvo nad hriechom, ktorý nás ovládol a chce nás oddeliť od Boha. Dnes pod krížom môžeme prísť, vyznať svoje hriechy a prijať Božiu milosť. Ježiš zomrel preto, aby sme mali život v plnosti. Tak, ako sme počuli v nedeľu, on je ten dobrý pastier, ktorý kladie svoj život za ovce. On je ten, ktorý dáva život v plnosti. A dnes si to pripomíname zvlášť pri Večeri Pánovej. Keď to robíme, Pavol hovorí, že zvestujeme smrť Pánovu. Keď berieme Večeru Pánovu, keď jeme chlieb, lámeme chlieb a pijeme víno, keď príjmame tieto dary, tak si pripomíname to, čo on urobil pre nás na kríži. Zvestujeme to, že sme tomu porozumeli, tomu, že Ježiš zomrel za moje hriechy a takisto zvestujem to, že to príjmam. Že to príjmam do svojho života. Že chcem mať podiel na tom, čo Ježiš urobil na kríži. Že si uvedomujem môj problém s hriechom a príjmam odpustenie hriechu. Tak môžeme aj teraz v tejto chvíli sa skloniť v pokáni pred Bohom
a odutovať náš hriech. Možno si počul niečo, čo sa ťa dotklo. Možno niektorý z tých hriechov všetkých tých ľudí je aj v tvojom živote prítomný a chceš slobodu od neho. Teraz je čas vyznať to Bohu. Teraz je čas prísť pred neho a prosiť ho, aby nás obnovil. A potom pristúpime k týmto darom a budeme ich príjmať. Nech sme vyslobodení od moci hriechu v našom živote aj od následkov nášho hriechu. Môžeme sa na chvíľu stíšiť každý tam, kde sme a tak spýtovať si svedomie, činiť pokáhne z našich hriechov, prichádzať k Bohu taký, aký sme. Pred Bohom sa nemusíš skrývať, ani sa tváriť, že si lepší, ako si. Boh presne vie, aký si. A aj dnešný deň ťa skrze kríž Pána Ježiša Krista chce prijať. Poďme sa pred ním skloniť. Teraz je čas, aby sme mohli pristúpiť aj k týmto darom, k Večeri Pánovej a môžeme ďakovať Bohu a Pánovi Ježišovi za to, čo pre nás urobil na kríži. On zomrel preto, aby sme my mohli žiť. A keď budeme príjmať tieto dary, tak príjmame jeho život, príjmame jeho sílu, príjmame jeho očistenie, príjmame jeho víťazstvo a príjmame jeho cestu do našich životov. Pane, ďakujeme ti za dary, ktoré si nám dal, Pane. Nielen tento chlieb a toto víno, Pane, ale ďakujeme ti najmä za tvoju obeť na kríži, Pane, ktorú tieto dary symbolizujú. Pane, ďakujeme ti za to, že tvoje telo bolo lámané pre nás, aby my sme mohli žiť. Pane, že tvoje telo bolo lámané preto, aby my sme mohli byť celí a úplní, úplne znovu spojení s Otcom, Pane. Ďakujeme ti za tvoju krv, za predrahú krv, ktorá tiekla na kríži. Ďakujeme ti za to, že ty si vylial svoju krv preto, aby sme mohli byť očistení. Pane, ďakujeme ti za víťazstvo, ktoré je v tvojej krvi. A teraz, keď budeme príjmať tieto dary, prosíme, Duchu Svätý, obživ nás. Obživ nás v našich domácnostiach, v našich vzťahoch. Obživ nás, Pane, v našom živote, v našom myslení. Obživ nás v našom vzťahu s tebou, Pane. Prosíme ťa o to v tvojom mene, Ježiš. Amen. Ďakujeme za chlieb, ktorý nám dal Pán Ježiš, ktorým bol on sám a jeho telo, ktoré bolo lámané za nás. Ďakujeme za krv, ktorá tiekla, za moje hriechy a za hriechy celého sveta. Prajem vám požehnané veľkonočné sviatky. Nech moc kríža a vzkriesenia pôsobí v našich životoch. Nech vidíme Božie víťazstvo a nech naše životy sú naozaj v Božích rukách. Aj teraz budeme počuť poslednú pieseň Život svoj ti odovzdám. Nech je to aj našim vyznaním. Nech je to vyznaním nášho života, že náš život odovzdávame nášmu Spasiteľovi, pretože on dal svoj život prvý za nás. Lebo väčšiu lásku nemá.
že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmážeš krvou z tvojich rán. Spasenie už viem.